Milí priatelia, vítajte pri ďalšom dieli podcastu zo série Pharma Update. Dnes sa budeme rozprávať s advokátom Ivanom Humeníkom z advokátskej kancelárie H&H Partners o téme, ktorá zaujíma mnohých lekárov aj organizátorov kongresov, a to, či môže lekár hovoriť na odbornej konferencii o lieku, ktorý nie je na Slovensku registrovaný. Ivo, ahoj. Ahoj, Maroš. Na úvod jeden príklad. Na odbornom kongrese o zriedkavých ochoreniach vystúpil lekár s prednáškou o zahraničnom lieku, ktorý podľa jeho slov pomáha pacientom. Liek však nebol registrovaný na Slovensku. Po tejto prednáške sa mu ozval držiteľ registrácie, ktorý ho upozornil na to, že to bola reklama lieku a že porušil zákon o reklame. Že ak by sa to dozvedel štátny ústav pre kontrolu liečiv, tak by z toho mohol byť problém. Tresky, plesky by boli. Čo si o tom myslíš? No, čiastočne to tak môže byť, ale to, čo je reklama a či tento výstup toho lekára konkrétneho bol reklamou, je v podstate strašne zložitá vec. Pretože povedzme si, že čo je reklama. A tam vlastne ako keby je pes zakopaný v úvode, akože on je zakopaný na viacerých miestach v tejto téme. Preto je taká zaujímavá aj pre prax. Ale úplne, že prvé miesto, kde sa musíme zastaviť, že čo je vlastne reklama. Lebo to, čo si ty povedal, je, že niekto prišiel za tým lekárom a povedal, že počkajte, ale vy nemôžete robiť reklamu na neregistrovaný liek. A ten lekár asi zostal možno prekvapený. Kto vie, čo za tým bolo, dobre, nechajme na bok. Možno, netušil to, že aj rozprávať o lieku je reklama. Lebo predstavujeme si reklamu, nejaký spot v televízii, v rádiu, nejaký plagát, nejaký banner alebo niečo vizuálne, čo si vieme predstaviť. Ale to, že sa rozprávame o lieku, možno... ale to je práve tá otázka, či to je reklama. A ja k tomu smerujem, že čo je vlastne reklama? Reklama je v podstate akákoľvek činnosť, ktorá je zameraná na zvýšenie spotreby v prípade liekov. Spotreby, predpisovania, nákupu, užívania liekov. To znamená, môj cieľ toho, že robím nejakú aktivitu, kde spomínam priamo alebo nepriamo, aj to je dôležité, že reklama nie je len to, že ja presne označím konkrétny liek, nejaký brand. To môže byť aj nepriamo. Dávam také informácie, na pozadí ktorých ja to robím preto, lebo chcem zvýšiť spotrebu konkrétneho lieku. Ale nemusím ho tam ani spomenúť. Aj nepriama tá reklama môže byť. No ale teraz asi z toho, čo som povedal, možno, že ti tam niečo také rezonuje, a to je, že úmysel. Vieš, že ja to robím preto, lebo chcem to zvýšiť tú spotrebu. No a preto ja vlastne sa zastavujem pri tom, čo sa tu udialo, že nie je to vlastne možné, je veľmi zložité povedať, že či to, čo tam odznelo, či má povahu reklamy. A keby sa o to začal ten štátny ústav pre kontrolu liečiv zaoberať, keby sa tým začal akože o to zaujímať, a dajme tomu, za nami by prišiel ten lekár, že počujete, katastrofa, bože, lebo mimochodom, pozor, tam je možná pokuta až do 200 000 eur. Hej. To by si musel toľko prasiatok rozbiť, hej, že svojej rodine, ešte za rodičmi a tak ďalej. Že to nemusí to byť akože vôbec že zábavná situácia. Hej. Ty keď si uvedomíš, že bože, čo všetko mi hrozí, že taká pokuta. A teraz keby ten lekár prišiel za nami a naozaj by sa nejaké správne konanie rozbehlo, tak my by sme v prvom rade vlastne ako keby dávali argumenty, že toto vôbec nie je vôbec reklama. On nemal žiaden úmysel smerujúci k tomu, aby zvyšoval spotrebu. On vyslovene, kontext tej prednášky, dôvod, prečo bola odprednášaná, v akom kontexte on ten liek spomenul, vôbec nenaplňa tie parametre reklamy. Ale toto v praxi býva ako keby taký bod, kde sa vedia tí právnici tak doťahovať, že nie, ja hovorím, že nebola, a niekto povie, že no počkajte, ale bola, alebo hej. Takže moja prvá reakcia na to, čo si povedal, je... Tak bola to, alebo nebola reklama? No ja neviem, lebo to by sme museli vidieť... Si tak pekne zahovoril. No museli by sme vidieť tú celú situáciu, že ako sa to udialo, a keby sa tým začal ten úrad zaoberať, Šúkl, tak on by sa dopytoval na tie veci. Hej? Že by zisťoval, že čo je za tým, ako to bolo realizované, zisťoval by kontext. Alebo teda by mal zisťovať kontext, a my keby sme, dajme tomu, ako keby toho lekára bránili, tak by sme vlastne argumentovali tým, že tak, ako sa to udialo, že tam ten marketingový rozmer nie je prítomný a on vôbec k tomu nesmeroval. Takže vlastne reklama neregistrovaného lieku na Slovensku je úplne zakázaná, alebo nie je? A to je druhá vec, super. Počúvaj, toto je fakt ako zaujímavá téma.
Je aj nie je. Pretože zákon o reklame, on ho najprv, že zakazuje. Že zakazuje sa, to neviem, či dokonca nejaký paragraf 8 odsek 4, že zakazuje sa reklama liekov, dvojbodka, a medzi tými zakazanými je aj reklama liekov, ktoré nie sú registrované. Ale potom máme hneď ďalšie ustanovenie, ktoré hovorí, že zákaz uvedený v odseku 4 neplatí v prípade, a je tam uvedené, že ak ide o reklamu pre odbornú verejnosť. A teda, keby sme sa vrátili naspäť k tomu caseu, ktorý si spomenul, tak ak ten kongres bol pre lekárov, ako pre osoby, ktoré sú oprávnené predpisovať, tak to auditorium, ktoré tam sedelo, v podstate bolo plné tzv. Odborníkov, kde zákon o reklame hovorí, že keď je tá reklamná aktivita vyvíjana alebo smerovaná na odborníkov, tak sa môže týkať aj neregistrovaného lieku. To znamená, že teraz paradoxne opäť ako keby, ak to bola reklama, ak ten úmysel toho prednášajúceho alebo ten, ktorý ho platil, kto vie, možno tá prednáška bola honorovaná, otázne, kým bola honorovaná. Tam je veľmi veľa takých tých malých vstupov, ktoré ti vedia, ty keď to pozapájaš všelijako, tak ti z toho vyjde nejaký výsledok. Tak aj keby to bola reklama, tak ona môže byť realizovaná, ak to auditorium je odborná verejnosť, len by musela spĺňať ďalšie podmienky. A tie ďalšie podmienky sú súlad s SPC, musí byť jasne, že ide o reklamnú aktivitu a tak ďalej a tak ďalej. Takže voči odbornej verejnosti aj neregistrované lieky môžu byť marketované, ale tá komunikácia musí spĺňať všetky tie ďalšie požiadavky, ktoré zákon o reklame hovorí. Mohol by Šúkl hypoteticky začať konanie voči tomu lekárovi, ak nie je považovaný za šíriteľa lekáre, ako tej reklamy, nie je platený za to, že to šíri, rovnako nemá benefit z toho predaja lieku? No a teraz to zamotám. Vynikajúca otázka. Ja neviem, že či vlastne my poskytneme odpovede, alebo ešte viac zamotáme tí, ktorí nás počúvajú, ale podľa mňa to je určite, že ja si myslím, že to je zaujímavé. To sú normálne, že celé story za tým, pretože tu mi napadá jeden zaujímavý prípad zo zahraničia, kde Súdny dvor Európskej únie posudzoval to, či osoba, ktorá nemá vlastne benefit, vieš, zo zvýšenia, lebo vlastne my si môžeme povedať, že reklamou je, keď ja hovorím o lieku, tak vlastne vtedy to je reklama, keď ja z toho mám benefit. Vieš, že však prečo? Buď som za to zaplatený, hej, nejakým výrobcom, alebo možno mám podiel v tej firme, ktorý ten liek má. A otázne je, že či, ak ja nemám že žiaden benefit z toho, že nie som nikým zaplatený nič, že či moje informovanie napríklad verejnosti na kongrese, alebo to je jedno, napíšem článok do novín, že či napriek tomu môže byť reklamou. A v zahraničí bol prípad, kde bolo začaté trestné konanie voči novinárovi, je to prípad Damgard, ktorý písal o lieku, ktorý nebol registrovaný v krajine, kde ten článok písal. On aj napísal článok. Považovali to za reklamu? A ich regulátor to normálne považoval za reklamu, že to nemôžete robiť, však to je zakázané, že to je reklama. Čo mal zanonymizovať ten názov? A oni normálne vlastne začali trestné konanie, to bolo trestné konanie, pozor, nie že len akože pokuta. Len ten súd, ktorý to riešil, on vlastne sa nad tým zamyslel, že, lebo samozrejme ten novinár sa bránil, že ale ja nemám žiaden dôvod, ako keby za môjim článkom nie je úmysel zvýšiť spotrebu toho lieku, že to nie je reklama, lebo ja na tom nemám žiaden benefit, žiaden prospech. A ten súd sa nad tým zamyslel a vlastne asi povedal, že on z toho nemá žiaden prospech, tak to asi nie je reklama. A položil tú otázku Súdnemu dvoru Európskej únie, aby sa k tomu vyjadril, že či to, že ak daná osoba, ktorá šíri, nemá z toho prospech, či to vylučuje, že to je reklama. Že proste, hej, že či to vlastne je vylúčené. A Súdny dvor povedal, že to postavenie nie je rozhodujúce. To, že či máš benefit alebo nie. Že či si previazaný s výrobcom, s držiteľom registrácie. Podstatný je ten úmysel. Že čo sleduješ tým, že o tom hovoríš? To znamená, že aj osoba, ktorá nemá priamy benefit, nie je vylúčené, že ten marketingový úmysel má. Je to skôr nepravdepodobné, ale vylúčené to nie je. A túto otázku vlastne ten orgán musí skúmať, či tam ten úmysel je. To znamená, že v našom prípade nie je vylúčené, že lekár
by bol považovaný za šíriteľa. Áno, hej, že on nemusí mať, že nebude ani mať honorár, ani nič, ale ak z toho celého kontextu vyplynie, že on vlastne to hovoril preto, aby sa začal ten liek predpisovať napríklad, Jasne. tak tá jeho prednáška môže byť reklamou v Aká podstate. pokuta by mu hrozila, ak by začalo šukolkonanie? Ja už som spomenul, že teraz Do 200 000. do 200 000, akože je vysoko nepravdepodobné, že by to šukl uložil, ale tie pokuty sú už boli zvýšené v predchádzajúcom období a naozaj v tomto prípade môže byť uložená pokuta až do výšky 200 000 eur. Viackrát v podcaste si povedal, že ťažko povedať, neviem a tak ďalej. Však ma poznáš. Teraz konkrétna otázka. Tvoj praktický odkaz pre lekárov, ktorí chcú hovoriť na kongresoch o neregistrovaných liekoch. Čo im odporúčaš? No, v každom prípade v prvom rade treba si uvedomiť, že čo je dôvod, ktorý ma vedie k tomu, aby som o nejakom lieku hovoril. Ja ešte urobím jeden krok naspäť. V podstate tu nie je ani tak dôležité, či je registrovaný alebo neregistrovaný. Podstatné je to, že ak obsahom mojej prednášky je informácia, ktorá sa týka lieku, to bož, keď priamo ho spomínam, ale hoci ho spomínam aj nepriamo, tak v zásade, keď som platený napríklad výrobcom, držiteľom registrácie, aby som tú prednášku vlastne uviedol alebo predniesol, ja by som bol v tom opatrný. Hej. Ako, veľmi záleží od toho, ako je tá prednáška nastavená, že čo je jej zmysel, na koho mierí, ale dal by som si pozor na to, že či to náhodou nemá povahu reklamy, lebo v takom prípade nedá sa vylúčiť takéto riziko. Nechcem nikoho strašiť, samozrejme, ale my napríklad ako na to upozorňujeme. Sú farmafirmy, ktoré nám dávajú na posudzovanie reklamy. Vieš, že sa nás pýtajú, že počúvajte, že toto my môžeme tvrdiť, napríklad reklamný claim, porušuje, neporušuje zákon. Ale oni sa niekedy nepýtajú len na tie claimy, hej, na to, čo vidíš, hej, že ako nejaký liek funguje. Ale pýtajú sa aj na aktivitu, že môžeme takú aktivitu robiť, lebo reklama v rámci liekov je strašne široká. To sú napríklad aj kongresy. To môžu byť návštevy lekára. Hej, veľmi veľa reklamných aktivít. A oni sa nás pýtajú, že môžeme to robiť alebo nemôžeme. No a my im častokrát sa stáva, že im povieme, že počujte, že to je na kongrese, ktorý je kreditovaný, to ešte neznamená, že to, čo tam zaznieva z úst toho speakera, nie je reklama. To nie je tým ovplyvnené 100%. Tam je podstatné, že čo sa tou prednáškou sleduje. Keď sa sleduje zvýšenie predpisovania konkrétneho nejakého lieku, tak to môže mať povahu reklamy, treba si na to dať pozor. Ale nie je vylúčené, že to tam zaznie, len to musí spĺňať tie požiadavky reklamy. A odporúčal by si napríklad, že tam uvedú sponzora, že názov tej firmy, ktorá je za tým liekom, že to môže vyriešiť ten problém, alebo neuvádza konkrétny názov lieku, aj keď to je ťažké, lebo tých liekov je tak veľa, že hovoriť o nejakom lieku anonymne, tak to je... No záleží od toho, že o čo ti ide v tej prednáške. Preto ja som povedal, že podstatné je to, že kto je ten, ktorý to vlastne vyvolal tú potrebu, aby tá prednáška mala takýto obsah. Kam smeruje tá prednáška. Dneska to nie je dnes, to už sa dáva dlhé roky, dáva sa konflikt záujmov. Vieš, že s ktorými firmami spolupracuješ, že ten lekár v rámci tej transparentnosti to uvádza, ale to ilustruje len jeho vzťah potenciálne k tej téme. Ale to, že ako sa majú splniť tie požiadavky na to, aby ten formát, ak je reklamou, aby bol reklamou zákonov, to je druhá vec. Tam tie ostatné veci musia byť naplnené. Preto my napríklad niekedy odporúčame, keď je to evidentne... Zober si, že ty robíš, dajme tomu ako farmafirma, takzvaný standalone. To je podujatie, ktoré máš úplne pod kontrolou. Pozveš si tam lekárov, urobíš program, máš pod kontrolou obsah prednášok, pretože proste môžeš to je možné robiť, hej? To nie je zakázané. Tak v takom prípade my napríklad odporúčame, aby obsahom tej prednášky napríklad bolo skrátené SPC. Hej, že tie povinné informácie, ktoré tam musia zaznieť, lebo ty, keď ho tam rupneš do tej prednášky, tak sú splnené požiadavky na zákonnú reklamu. A je to vybavené, hej, že aj keby sa o to začal zaujímať Šukl, tak ty vieš povedať, že ale veď, no okej, vy to považujete za reklamu, no však aha, tu sme dali skrátené SPC, tu sme vedeli všetky podstatné informácie, ktoré tam majú byť. A Šukl by ti mal povedať, že jasné, OK, zákonná reklama. Takže to má aj taký širší kontext, na ktorý si treba dávať pozor. A ešte jedna vec mi napadá,
že my sme sa teraz rozprávali o tom, že či je dovolená reklama neregistrovaného lieku. Povedali sme si, že je dovolená, ak je cielená na lekárnikov alebo lekárov. Odborníkov. Tak, ale tu si dajme pozor na to, že aby sme odlíšili reklamu na off-label. To znamená, že mám registrovaný liek a ja teraz zistím ako lekár, že, alebo teda sú klinické štúdie, ktoré sa zameriavajú na to, či tento liek, či tá účinná látka, ktorá obsahom toho lieku, pôsobí a lieči aj iné ochorenia ako tie, ktoré sú registrované. No a teraz, ja keď by som prišiel na kongres a začal by som o tom akože to tam ospevovať, že počujte, nová štúdia, akože šialené výsledky, brutál, to počujete, to je zázrak, to takto funguje, pričom to nie je registrovaná indikácia. Táto moja komunikácia, keby mala povahu reklamy podľa tých všetkých podmienok, ktoré sme si povedali, tak tam to neviem ja zhojiť tým, že by som povedal, že však ja som sa rozprával s kolegami, to sú odborníci. Pretože reklama na neregistrovanú indikáciu je zakázaná paušálne. Jasne. Hej, že takúto reklamu vlastne nie je možné realizovať ani voči odborníkom. Ivo, ja ti ďakujem za to vklad do témy. A ja ti ďakujem, že si vydržal. Zase som sa rozbehol. Téma, takže bolo to úplne jednoduché vám, milí diváci a poslucháči, za to, že ste s nami boli. Tešíme sa na vás pri ďalších vydaniach podcastov z série Pharma Update. Nájdete ich na rôznych streamovacích platformách. Určite si nastavte odber a dozviete sa cenné právne informácie. Majte sa pekne. Pekný zvyšok dňa.